Tak keď tu teraz stojím, tak jednoznačne môžem povedať, že bol to úspešný ročník. Ako už sa spomínalo včera, časť pelotónu zablúdila cestou do cieľa 4. etapy, ale stáva sa, neovplyvnilo to celkové výsledky, možno človek, ktorý bol napísaný na 12. mieste, mal byť na 16. a tak ďalej, ale rozhodcovia to zvládli v rámci reglementu UCI a z tohto pohľadu by som povedal, že to je v poriadku. Ďalší pohľad je na výsledky Slovákov. Jeden v prvej desiatke, ďalší v ďalšej desiatke a 2 etapové víťazstva z 5 etap. Tak si povedzme, jednu etapu vyhral náš najskúšenejší reprezentant Maroš Kováč, z Dukly Trenčín jednu etapu dnes vyhral Mišo Koláš, ktorý je považovaný za veľkú nádej svetovej šprinterskej elity. Takže Tinkoff Saxo ho tam má ako človeka, ktorý určite v budúcnosti bude vyhrávať aj veľké podujatia a dnes ukázal, keď si vezme, že tu boli 3 talianske týmy, to sú šprinterské extratriedy a hlavne zvládajú takéto dojazdy a dokázal s nimi vypiesť, tak si myslím, že ukázal, že naozaj ten nádej, do ktorej do ňoho vkladá jeho tím, tak sú oprávnené. Tak začali sme etapou, ktorá nebola ľahká, ale bola rovinatá. Na to rozjazdenie si myslím, že to bolo fajn. Bo nie je dobre pre pretek, keď sa rozhodne v prvej etape a potom silné týmy držia celý pelotón v šachu. Takže videli sme v druhej etape z Baku, Synergy Baku sa zdalo, že ovládla pelotón, ale nakoniec to neustrážili, prvých 120 km nepustili, by som povedal, že ani myšku z pelotónu, ale nevydržali to, lebo profil bol naozaj ťažký a ďalšie etapy bojovalo sa a táto posledná etapa opäť je postavená na tom, že aby sa došlo bezpečne do cieľa a tak ďalej, čiže naozaj boli 3 krásne etapy, kde sa bojovalo, kde tá cyklistika zvíťazila, možno aj na tou prehnanou taktikou, ktorú niekedy vidíme v televízii, tak z tohto pohľadu to bol správny výber. Hovorí sa o tom, že tá dojazd na kopci, momentálne my aj trošičku chceme, aby tá cyklistika na Slovensku bola populárna a neviem, či sme dnes mali v tomto ročníku jazdca, ktorý by dokázal byť do 5. miesta na nejaký veľký kopec, či už by to bol Hrebienok, Sliesky dom, hovorí sa o Kráľovej holi a tak ďalej. Myslím si, že je to zatiaľ poskladané takto a v Lani bola tímová časovka tohto aj vylúčovaču, ktorá sa nezapočítala. Budúci rok tiež chceme niečo vymyslieť, aby to bolo pre divákov atraktívne, ale nemalo by rozhodnúť niečo, jeden nejaký moment o celých pretekoch. Z môjho pohľadu, keď sa pozerám 5-7 rokov dozadu, tak to bolo vynikajúce. Naozaj tá práca organizačného výboru, informovanosť verejnosti a tak ďalej. Boli obce, kde to bolo až prekvapujúce, naozaj to vyzeralo, že tam je cieľ. A boli obce, kde naozaj vybehla škôlka, niekde bolo málo ľudí, ale nie sme Tour de France, nehrajme sa na Tour de France takže si myslím, že to bolo v poriadku a bolo to určite viac ako predchádzajúce ročníky. Vyšlo nám počasie, to je ďalšia vec, okrem prvej etapy, kde bola prehánka možno 5-minútová, ktorá osviežila cyklistov, tak nám vyšlo počasie. Možno 4. etapa bola až moc teplá, ale stále lepšie, ako keby boli nejaká zima, dážď a tak ďalej. Chceme začať, respektíve sme dohodnutí, že začíname v Banskej Bystrici. Pán primátor aj tohto roku podporil okolo Slovenska. Vybavili sa povolenia, ktoré cez Banskú Bystricu, cez pešú zónu v Banskej Bystrici, rýchlostná prémia, každý vie, čo je toto zorganizovať, aká bola tam ochota, všetko. Ale s tým sme sa dohodli, že budúci rok začíname v Banskej Bystrici dokonca, keď dnes tam bola, teda tento rok tam bola prémia, tak sme si to potvrdili. Takže odtiaľ sa budeme odrážať a chceme ukázať naše kúpeľné mesta. To je taký náš sen, ale neviem, že musí výjsť, pretože nás oslovujú iné mestá. To sme povedali našu myšlienku, že chceme kúpeľné mestá, ak nie, pôjdeme inde,
ale keď budú kúpeľné mesta, tak tie mesta by sme nechali na 61. ročník. Takže pokiaľ by nám vyšlo, tak pravdepodobne to budú kúpeľné mesta, alebo oslovíme Dudince, Rajecké Teplice, Trenčanské Teplice, Piešťany. Kúpeľných miest má Slovensko veľmi veľa, napríklad vo Vysoké Tatry, Smokovec, Štrbské Plesov. Všetko to môžeme považovať za kúpeľné mesta. Tu všade budeme rokovať a myslím, že trať predstavíme niekedy v októbri, v novembri už ako hotovo.